Nerob zo mňa idiota. Tie čipy rozhodne nie sú v poriadku. Tak ako boli také straty. Aké straty? Ale všetko sme pozbierali. Ako pozbierali? No chlapom sa to vysypalo z batoha, tak sme to zbierali medzi tým listím. Ty robíš si to mňa srandu? Tie čipy sú plné utajených informácií. Ak z nich fyzli čo len jeden nájdu, tak... No stres. Sú všetky a mám ich zrátané. No a ak nie, tak čo? No tak čo? Tak pošleš na mňa tých pašerákov ozbrojených, čo sme stretli v lese? Aha, akých pašerákov? No tých pašerákov, čo vraj pašujú pre kalicha. Videli sme ich taký tuce tam a je ich aj viac možno. A čo si myslel? Že ti tvoji dvaja blbci sú jediní? No, nie sú. Navyše, po dnešku. Končia. Neblbni, a čo mám s nimi robiť? Ako im dám robotu? Žiadnu, zbaviš sa ich. To mám im dať padáka? To je málo. Poznajú moju identitu. Chcem, aby si ju odniesli na druhý svet. A to čo najskôr. Urobíš to ty. Ale ja neviem, či ja to sám zvládnem. Teda to pašovanie, myslím, že sám. Ako sám? Použij tých troch dedinčanov. Ale ty sú ešte horší. To si nemyslím. Všetky akcie, ktoré pre teba robili, urobili perfektne. A Krigla s Frťanem sa mám dokedy zbaviť? To je tvoja vec. Ale ak sa nezbavíš ty ich, tak sa zbavím ja teba. S pánom Bohom. Až na veky, Serus.